Takže toto je náš Drone & Base 2.0. Na displeji sa dá vidieť 8 farieb k dispozícii. Každý si personalizuje svojho drona podľa toho, čo tá farba je jeho obľúbená. Toto je simulácia Drone & Base, držanie sa nad baseom. Je to veľmi citlivé, preto sme vyvinuli tento simulátor, aby si ľudia osvojili lietanie s dronom. Vďaka týmto simuláciám je možné zlepšiť svoje pilotné schopnosti bez toho, že by ste si vybíjali baterku. Tým sa vyhnete akýmkoľvek crashom. Jedna z hier, ktorá vás čaká po absolvovaní celého tohoto tréningového kurzu, je Base Conquer hra, kde pomocou drona musíte zabiť base. Matúš vám ukáže, aký je šikovný hráč a ako zabije tento base. No už za chvíľku ťa zastrelí, tak sa snaž. Máš asi 10% života. Dobrý trik, ale base to nezabilo. Toto bol prvý level, najjednoduchší level. A po jeho absolvovaní môžete absolvovať zložitejšie levely, kedy vás môžu čakať veterné spúšte, v ktorých musíte umanevrovať svojho drona, vyhýbať sa častejším útokom baseu, silnejším útokom baseu, prípadne môžete do hry prizvať ďalších kamarátov a keď sa dostatočne vytrenujete, môžete začať robiť preteky, kde vás čakajú všaké nitro systémy, checkpointy a neskôr môžete začať aj bojovať o územia, o vlajky a podobne. Čiže táto hra je hra neobmedzených možností a neváhajte vyskúšať Drone & Base